Dámy a páni, ja by som vás rád privítal na Horror Story Hollow Seed. Zapíname. This game tells a fictional story based on books and movies I've consumed all these years. However, demon possession is a serious matter. And there are reports of people who have done terrible things and claim to have been possessed by the devil. You guys are so... funny? Jay, it's disgusting. It's not funny. My turn. My turn. You can't write it, Kiki. All the parents were murdered, and that the children just disappeared. What the fuck is happening to me? Nice, Andrei, díky. Okay, I guess. What did I drink? What is this place? How did I get here? Oh, no. Nič nevidím. Nič nevidím. To už hrám, hej? Veď nič nevidím. Dosť dobrá beta. Tu veľmi cením. You don't have a flashlight. Oh. What is this place? How did I get here? No, okay. Tak už to bolo bugle. Okay. No tu sensitivitu by som si rád napravil, ale ako si nemám šípky na tejto klávesnici, čiže ďakujem pekne. Oh my fucking god. Nepáči sa mi tu, že tu je možnosť šprintovania, to znamená, že nás niečo bude naháňať. Aha, Dušan mi dal člena, díky. Oh god. Lies. Light when it needs light. Čo? Light when it needs light, dark when it needs lies. Aha. Dve. Mám 6 matches. Just a few matches, better do not use them too fast. OK, čiže máme zápalky, hej? To mi vyjebe celú jednu zápalku, hej, toto. Snail is easier to remove. OK. OK. Toto není až také creepy. So weird. I can't remember anything after the campfire. Oh my god. Where are my friends? Wow, no ti dosť brýcho to. Ty si k***o. Nezjab, keď si sám v lese, nevieš, kto je kde. Ty si fakt k***o, drž p***u. Drž p***u chvíľu. Kámo, tak toto je Blair Witch 2. Na to choď do auta, máš kľúče od neho a choď do p***oteľ to, z tejto diskošky. Lepšie bolo možno, keby to bolo v zavtvertom priestore tá hra, ale nesťažujem si. No ako aspoň to je niečo iné, vieš. Corridor Heroes sme zažili veľa. No signal. Can at least use the phone's flashlight. Áááá, konečne niekto normálny. Na čo, toto je na čo dobré? Na čo som mohol zobrať zo zeme gitaru a dať si ju na tvár? Na čo to je dobré? Prečo proste? Chcel flexiť developer, že viem robiť model gitar... Ty... Dobre, prepáč, nič som nepovedal. Ospravedlňujem sa, hoci koho som urazil. Idem preč. Odchádzam. To znelo jak kroky za mnou, ja toto nenávidím. Tyto reťaze, čo sa zbone... AAAAAH! Čo si k***t? To tam stál, halo? Ty vole! Would she leave it here? Do tam stál kot. Haló? Ja by som sa aj bal, keby, vieš, vidím na to bez toho šejkovania do p***y. Čo stalo? Čo som spravil? Zas neprejadete, zobral som len obrázok zo stolíka do p***y. Ježišmaria už. No, ideme donútra, boys. Odtiaľ to sa kričalo. Čiže čajka bude tu. Oh no! Oh,
Mám p***y, ja by som hneď zdrhol. A že chodí sem FedEx všetko, čiže to tu není úplne zabudnutý barak. Krucifix, to je milé. Dušan, to není krucifix, to je iba drevený kríž, ty nevzdialený p***s. A ja, dobre už. Hey, a zás vonku niekto stojí. What the hell? Teoreticky by sme toto mali vedieť otvoriť teraz, ne? You need one more thing to unlock, okay. Neby som bral tie vidlí, beti. Okay. Hello? Som zabudol, že som Jedi. Musím to zavrieť. Oh shit! Wow, lebo som nechcel zavrieť sám, že? K***t. Tak ale tunak je to zbytočné, ak tak ukážem. Oproti Residentu, tam to malo aspoň pointu. Možno akože niečo si tým odomkne neskôr, ale... Čo ja viem. Proste jumpscare-ová galéria zase. To som fakt potreboval. Who's out there? Viete, čo sa tam stalo, čo práve? Tá hra... Nečakala, že ja zavrem tie dvere predtým, tak tam bolo nakodené, že sa majú zavrieť. Ale tým, že už boli zavreté, tak sa znova otvorili a znova zavreli. Oh, mierne nepríjemné, povedali. Nič nebude. Škoda. Aj ty p***us! Hello? I like pig. Čo? Čo sa tu deje? Čo sa deje? Nemám šajnu. Čo mám robiť akože? Ja som confused z tohto iba. Čiže neviete, čo mám urobiť? Niekto nejaký tutoriál keď polapol, ale asi... Áááá! Konečne poriadny kľúč. Tak ukáž. Teraz musím skúšať dvere, hej, všetky. Hello? Aha, hracie kocky. Dole hrá niekto klavír. Aha. Koňohlav. Fajnový. Find a holy bible. Toto není holy bible. Na čo máš... Počúaj ma, tebe sa stratia dve kamošky v lese alebo koľko. A hrá. Nájdi Bibliu ináč mimochodom. Mohol by si buď taký dobrý. A ja... Čo? Čo si ty zač? Konečne poriadna žena. No a už mi dáš tú knihu, Bore? Či jak to bude? Hello? No tak toto je totálne, že pobožná knižka, to sa aj nehádajme o tom. Ja sa zavriem, teta, nevadí? No jasné. Fuck. I have to get out of here. Ja mám príliš vysoké IQ na túto hru, boys. Ani zďaleka nie také ako vám Miško Evrič, ale dosť veľké, ak tak ukám. Zavriem dvere, tá hra. Ináč, zavriem ti dvere ja. A ja. Two can play that game. Aha, holy bible. It should protect you while you are here. Samozrejme. Tak, shakey, poď, daj, voľakej, jasné, daj mi trošku. Tak ale ma aj pustí von, keď to má byť scary do toho baráku, kde je monštrum. Čo to kurva?
Môžem ísť aspoň von? Mňa vážne nevystraší vytrasená kamera, kámo. Veď ma pustí von. Aha, okej. Okay. Á, okej, okay, ruka mi obhorela nejako. No, okej. Okay. Už fakt, ty vole, ma pustite. Mňa sa vybínajú sluchatka. Už môžem ísť do p***y konečne. Teraz tu bude nejaký... No jasné. Aj by som sa bal, keby niečo vidím do p***e. Chápeš? A zase nič sa nestalo. O, tu sa nejaké otvorili. Poďme sa pozrieť. Jejo, Ouija board. Luigi board, ktorý má interakciu, ale nedá sa s tým nič robiť. To je zatiaľ akože môj najobľúbenejší Luigi board. Som zamknutý v miestnosti, v ktorej nemôžem s ničím interagovať, okrem týchto dvoch šuflíkov. Neviem, či sa nedoštím od strachu, tých rád. Počkaj. O, teraz ma máš. Aha. Are my friends here? Who are you? Why am I here? Are my friends here? Chat, Ouija board povedal, že yes, oh my god! Ah! What is your name? I? Jo? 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 D? You're the... You die! Wow, ty kokot. Mm-hmm. Can I leave this place? A dá to, že no. A strašne sa budeme báť. Dobre, okej, okay, to by sme mali. Čo ďalej? Can I save my friends? A dá to, že no. A tým pádom úplná beznádej a plač a smutok. Zachrániť to tých mojich kamášov, hrami. Nerob to také p***ziny. Nerob mi, ja chcem zachrániť kamarátov. Who is talking? Modern talking. OK. Ask. To je všetko? Ideme do p***a. A secret room? What kind of people live here? I have a bad feeling about this. You have a bad feeling about this? Reálne ti teraz duch pošepkal do ucha I am nobody a ty si povieš teraz, že kot? Niečo je zle na tomto baráku. I wonder what? Ty vole. Tris... Ty k***va, čo ti tebe? Aj tu tá vypana. Mi zobral telefón. Nemôžem si zasvietiť. Môj mobil je jo. They are everywhere. I don't know how it happened. We were living our lives and then everything changed one by one. They changed their faith in our Lord Jesus Christ to serve a strange God. My children have been taken. My husband and now I feel so strange. I no longer have control of my own body. My hands do obscene things. My mouth speaks words that I never thought to say. Satanus is here. If you're reading this, it may be too late for you. If you can, run away. She's dead. I... Oh, yeah. Oh, my God. You spin me right round, baby, right round like a record. No už ma zajeb. Zajeb ma. No mám ísť von, asi som to pochopil, hej. Oh, spooky, spooky, spooky. Zoberme Bible. V tom momente sa nám tu začne Satan objavovať, neskutočný.
Joj, Satani, až nehaď mi sa do domu, prosím! Ďakujem. Nechoď mi sem, šatadiaž! Nechoď, choď preč! Choď preč! Nechoď mi tu do domu! Joj, nerob reťa za mi! Joj, nerob, bore, nerob mi! Joj! Preč choď, nic! Joj, joj, joj! No way! Tak to si mal kdo všimnúť, ty kot? To bude niekde tam v tej kuchyni, aby som sa zlakol lampičky. Pozeraj. Čet, kto sa zlakne? 3, 2, 1. A ešte raz? Dobre. Oh my god. What happened here? Čak, ale skús či teplá, nie? Ja sa zhoršuje, chápem, okej. Okay. Čiže proste nás posadol démon a my sa snažíme ísť do p***e. Zase sa to vyplo. A už bol... Už zle, hej? Už je že zle. Som odpadal, okej. Okay. What? How did I get here? Hello? Is anyone there? Jej, o labirint. Labirint, come in. To bol track, chat. To bol track. We can make an earthquake up in here. Come on. Ah! Čo? Čo? Jak you failed? To, sem, a sem. A tu ma to zabije. Ono to vyzerá, keby v tom bode mal na mňa vybehnúť typek a ja mám mu zdrhnúť v tom blúdisku, vieš, ale je to bugnuté proste. Proste mne to príde, že čavo sa tuto triggerne, máte začať naháňať, vieš. Ale miesto to, aby ma začal naháňať, ma rovno chytí. Yes. Ja to jen dvera zabijem, ale? No tak toto bolo tak strašne nejasné, že ďakujem pekne. Podľa mňa ešte jedno bude. No, sem ho budem musieť dotiahnuť teraz, ne? Wake up, Michael! Wake up! Grab a brush and put a little makeup! I discussed the fade away to shake up! Why'd you let your kids have done it? Ale že naspäť v baráku. Je, ja som za tými mrežami, tak to som fakt nečakal. To som fakt nečakal, že mi ešte aj do krabice rovno dajú kľúč od toho, to je popi. What's the problem with the house? Čo? Aspoň, že Klince tam zarobil toto. Aha! Toto som si mal všimnúť vlastne. Vlastne tunak je úplne jasne dané, chlapci a dievčence. Že ty máš sem prísť, ja to ešte zavriem, aby to nebolo vôbec vidno. Aha, že sa nedá zavrieť, okej. Okay. Že ty proste dojdeš do tejto miestnosti, kde ťa tá kamera automaticky nasmeruje takto. Čiže ty na tú poličku ani nevidíš, čo je tuto teraz takto podobno, len neboli otvorené tie dvierka. Máš si prečítať note a vydedukovať, že v rohu v p***i je takto proste skrinka s kľúčom malinkým, hej? Logicky. Kámo, strašný horor, strašný. Jediný horor tejto hry je ten, že sa z tej hry nevieš vykotiť. Fakt, keby mi teraz niekto povie, že zahraj si toto odznova, alebo si vyhoň šmirglom, dvakrát nerozmýšľam, chlapci a dievčence, to vám hovorím. Jay, zober si moju riť a rob si s ňou čo chceš, mňa toto fakt nebaví. Kľudne, kľudne, ani nedávaj lubrikant, načo? Stále to bude menšia bolesť, ak hrať toto, kapo. Kľudne poď od toho, Jay. Vôbec ako nemám zábrany momentálne. Michal! Please, Jay, help me. Jak? Však si deravý. Videl si moje ruky spálené, ty debil.
free my soul from this place. Wait! No, on čavo zdrhne dobre. Sa mi ľúbi, ak je tu iba jeden druh krabíc. To je krabica, čo má vnútri v sebe ďalšiu krabicu. Iba tento jeden druh tu je. Nič iné. Teraz skončí v tých katankombách, čo boli na začiatku, že? Spooks. No neviem, či sa nedoštím od radosti, keď ma tu niekto zareže. Spooky. Zajeb ma, prosím! To... matky už! Tunak niekde isto je nejaký kľúč, hen tieto dva notesy, čo sa opakujú celú hru. Nejaký kľúčik tu je isto niekde polobugnutý, že sa nedá ani vidieť. Poď, daj mi ho! My goodness. They created this place to praise the devil? To ti nedošlo, ty kot! Reálne jeho čavo bol ukrižovaný opačne. A prihovára sa mu po smrti. A mu nenapadne, že... Ty si k***t. Ty si... Čo ti k***t? Ty si totálny hollywoodsky branded debil. Chápeš? A aj tak... Kultisti! Kultisti! Najviac Satan je naše alfa omega. Ale j***nu si rovno kríž na dvere v katakombách. K***t. Seven, submit yourself then to God, resist the devil and he will flee from you. God opposes the pro... Dobre. Aha, čiže sed... Aha, to je jedna zo sedem. Mne na p***. Mne na p***. To mám v p***. Teraz ma tu tá príšera bugnutá bude na... To je zas tá bugnutá príšera, čo sa aj nedá uísť, chápeš? Tak, no začni. Tak. Tak, vybavené. No, super. Gameplay. Gameplay, dámy a páni. Takže, dámy a páni, rád by som predstavil hru Hello Seed Horror Story. Strašne dobrá hra, kámo. 11/10. 11/10. Wow, zamkli dvere, spooky. Ó, otvorili sa druhé, dámy a páni. Aha, krabica vnútri, ďalšia krabica. To tu ešte nebolo. Tentokrát ale, pridaná hodnota, knižky. Matky p***i. Ó, mechaniky. Silné mechaniky. Ó, something is blocking the door. Spooky. Čo tu môže byť? Že by ďalší jumpscare v podobe jebaného skriptu príšery? Iná krabica, čet! Ladies and gentlemen, toto je ten pík. Po troch hodinách gameplayu máme iný model krabice, dámy a páni. Víte to? A, no, tak nič po novom páčidlo. Pozrite sa, nová mechanika, guys. No, teraz prídeme sem. Sem. No, vybavené. Gameplay, dámy a páni, gameplay. Ideš ešte? Ty vole, fakt, či to je... Len teraz neviem, kam ísť ďalej. Niečo sa mi odomklo, alebo odtiaľ sme prišli. Boy. Boy. Who are you? I... Okay. We don't have time for that. Just take it. Please, who are you? Let me help you. Please, we don't have the time. God. God may help you. You're... Že hlavne klídek, betka, čapak. Ježiš Krist. Ježiš Krist. To je jaká p***čovina, ty vole. Úplne mi malo byť ľúto starého, hej? Hello, my.
Michael. Čauko, I was waiting for you. Konečne niekto. What? Who are you? And this voice. Am I dreaming again? No, we don't need to make you sleep anymore. What do you mean? Am I dead? We can't kill you. What is your name, demon? I told you, I am nobody. Power of Christ compels you. What is your name, demon? Pí zrazu. Aha! Bude pipi? Nebude pipi. Aha, tu dostávam damage. Zrazu. Čo tu nič sa nedie? Jak bože... Bože, táto hra je taká mŕtka! Teraz bude ešte jedna nahánka, stavím sa, pozeraj. Next, Kapehenta, mám to p***či. Yes.